Čaute. Vítajte pri pokračovaní videa Logická mapa. Ideme? No poďme. OK. On to sa trošku seká. Idem doprava potom. What? Počkaj, nastavím čas. Netreba. Chrápeš už? Otáznik. Čo? Otáznik. Počkaj. Aha, otáznik, už sme to prešli. No poď. To bolo veľmi ťažké. Jedna. Teraz hore nás to, tak no. Aha, počkaj, lahni si. Si tak úplne ťažké. No, vstávaj už. No poďme. Desinka. Bla. What the hell? Čakaj. Prečítam si. First number, second number, third number. Oh my god, toto čo má byť, tomu to nechápem, ale... Budíš? Poď, už sme to prešli. Čo si, konič? Som to prešiel už, poď. No ideš? Však to sú bagnuté dvere už. Lagy. Si mi Minecraft vypne. Neboj, mne to laguje. No chod dovnútra. To mám nejaký internet teraz zesratý. Bum. Tu spíš? Lahni si. Choď ďalej odo mňa, je to nechutné. Koľko ich tu bude? 20 či čo? Možno aj viac. Nice job. Už je to posledné. Test 11. Čakaj, dnes sa kúknem, čo je tu. No, tieto dvere sú tiež zauntené. Poď, ideme. Zabagované. Čakaj, dnes sa kúknem, čo je tu hore. Tu sú voľaké páky, blbosti. Serem na to. Jaj, to si mal blok posúvať. Tam by padlo a otvorili by sa dvere. Ktoré sú otvorené. No nie sú otvorené. Nejsú? No sú otvorené, ale chápeš. Teraz hore. Ty vole, skoro... Ty čo si spravil? Ty to zabugoval celé, ty vole. Nezabugoval, som klikol to tlačítko. Či? Aha. Ty si to dostral. No. Erik. Hotovo. Bude ich 20 podľa mňa aj verno, že? No lenže 20, ktoré sme prešli, takže sme len prešli cez dvere. Ďalšia taká. Kde si, ty si to už prešiel? Aha, už asi chápem. Uhni.
Čakaj, nastavenia. Hudba. Čo tu máme robiť? Zdej z hore. Ticho. Stáš nejaké tlačítko? Počkaj. Ešte kašleme na to, poďme. Počkaj, tu hore je niečo. Sereme na to. Keby neboli zabugované tie dvere. Ty si to tu podpalil. No poď. Jaj. No ideš, no. Aleluja. Ja som na tom most. 13, nejaká tma tam je. Spí. 13. No. Čo? Počkaj, idem hore. Tak k tomuto som nepochopil. Aha, tú vlnu máš tam potom podpaliť. Keď sa požeš dole, tak vlna sa má podpalovať. Aj všade si podpalíš. Tuto viac podpal, tuto vidíte, to moralo. Tu mám jedna páka. Druhá páka. To som trošku nepochopil. Tretia páka. Aha. Tu som dostal vodu preč. No a teraz jen tam podpaliť tú vlnu. Počkaj, naraz. Uhni. Uhni. Tak, presne. No teraz jak hore. Čo si spravil, že sa aktivovala voda? Klikli sme to. Zaktivovala voda preto. Ojoj. Škoda, že sa nedá nabindovať to time set 15 000. What? Počkaj naraz. No ja ti to teraz otvorím týmto. Hen tam sa postav. To sme mali prebehnúť. A niečo sa tam vysúva. To sa dvere. A tu sa, poď sem, Erik. Tu sa postav. Postavím sem. Tak, počkaj. Dám meso postaviť. Meso tam asi ťažko postavíš, keď to nie je drevené. A, už sa otvorili na dvere. Hentie. Tieto sa mali otvoriť. Verme na to. Počkaj, ale tu sa niečo hore vysúva, sleduj.
sa vysúva. Zelené, Červená a choď tam. zelená. Choď. Kde? Len tie dvere sa neotvorili. Sa automaticky vysúva. Tady sme niekde mali výsť. Hej, poď. Prečo sa museli tie dvere bagnúť? My sme boli len pri kesie. Možno ani to nie. No poď. Čo robíš? Poď. Tu máš vodu, skoč do nej. No super, teraz kto to bude zaundívať. Koľko máš ešte zabolovaču? Ona sa nemíňa. Dobre. Tak. OK. Máš dvere. Už ne. Si vnútri? No. Dobre, otvor mi. 3. 3, 4. Som tam. 3, Poď. 3, 4. Kde si? Tu som. Sa mi to pred nosom zatvorilo. Čo bolo? Čo som vo vzduchu dačo stopil. No. 3, 2, 1. Si tam? Mňa bagli tie dvere. Bože. Otvor ich. Nechaj ich otvorené. Ty si debil, to sa dá zatvára, to je gombík. Bože, to je debil. No, 3, 2, 1. Ešte raz. Máme. 3, 2, 1. Ježiš, ty nesmačkaj. Nedrž to, zmačkni to. Však som to nedržal, čakaj. Obidvaj to musíme naraz mačknúť, no. No, 3, 4. Ty 3, debil, 2, ja som 1, dole. no. Bože. Čo, kde? S tebou sa to nedá, ty vole. 3, 2, 1, No. teraz. 3, 2, 1. Bože. Prelet sem. Tu, kde si bol naposledy. Kde som bol? No, Tuto. Ne, nevadí, tuto. zostan tam, to je to isté. 3, 2, 1. Som tam. Teraz za tebe 3, 2, 1. Prechci som sa mi to zatvoril. 3, 2, 1. Lebo ty musíš skáčať, keď už hovorím 1, bože. 3, 2, 1. Bože, ty si blbý, ja ti vravím. Na 1 sa už... 3, 2, 1. Čakaj, no 3, 2, 1. Vieš čo, radšej to prelet, lebo... Na drbne asi. Game, mode, 0. Ježiš, chod dole, čo zas robíš? Dole, choď, Kde? vypni si mod. Vypni si to a chod späť. Áno, tam.
A vyskáč hore. No toto má zem jak dať. Aha, tam musíš preskákať. Musíš ísť hen tam. Tam. Kam? Dobre, ja už som to dal. No, No však choďte, tam to vyskač. A tento neskúsi si dať dole. No, sme dobrí. No hovor niečo. a čo mám hovoriť? Už sme na 16. No. Ďalší A čo test tuto? je veľké sklo. Veľké sklo. Dobre, Lol, tak ja pôjdem dolu. Hovor mi kade. to už je. To je bludisko. Tak, teraz sem ku mne, teraz doľava. Kde si, ja to nevidím. Poď sem dole. Sem, jak vidíš moju menovku, poď. Počkaj, ja už som to asi dal. Takto. Asi Nie. to? Takto poď za mnou. Bože, to je ťažké. Ty koniec už. Nedoukazujú úplne inde, že si. Vymeníme sa, dobrá. Ja už som zablúdil, takže sa nevymením. Poď na začiatok. Poď sem. Je to ťažké? Poď sem. Ja to kašlem. Vystriedajme sa. Počo tu? No, už som to dal. Tu by takto mal byť túto koniec. Už som to dal. Proste si mi otvoril dvere. Teraz som mal tam preskákať. Počkaj, ja musím ísť hore. Nemusíš, však tu si. No ale ja som mal byť hore. Počkaj, lak, Jaj? no. Ne. Poď. Čeky zatvorím dvere. No, láhni. Ty spíš na vode.
17. Speed test. Speed test. Ty vole. Musíš mi to ty stlačať. A kde si? Tuto, na tejto strane, tu. No stlač. No. Počkaj, teraz si to sebe stlačím. Čo je hento? Goldové. Fuck. Nie, ja to dám, Čakaj, idem nechod dole, dole. lebo ťa zabijem. Už som hore. Tlač to. 3, 2, 1. Neotvorilo sa. 3, 4. Nemali sme náhodou najprv zmačknúť tieto goldové. No tak. 3, 2, 1. Lol, to je bagnuté. Počkaj, ja už asi viem. Teraz to nejak dlho bolo. Však sme to klikli a nič sa nestalo, tak čo? Ne, som bugnutý. Ja som odbugnutý. Počkej, skúsme naraz tlačiť, ty stlačíš jen tam vzadu goldové. 3, 2, 1. Nič. Redstone torče aktivuje, deaktivuje. Aha. Počkaj, čiže sa musí asi všetky 4. Zmačkni to svoje. 3, 2, Ja si 1. zamačknem hentá a moja tá. Aha, ja už chápem. Máme to zmačknúť a potom rýchlo prebehnúť hentam a rýchlo zmačknúť to. 3, 2... No. 3, 4. Nestihli sme to. Čo to bolo? Počkaj, ja prvý. Ale musíš si moju páku dať hore. Musíš moju, lebo potom to nejde, no. Tri, 4... No 3, 2, 1. Pomaly sme. Na to kašľam. Ale už vieme princíp. A to je logická mapa. Stavíme Minecraft do toho. Poďme. Dosť je tu tých challengeov. Bla bla bla. K tomuto som Počkaj, aj to je ďalšie. pochopil. Aha, tam je nejaké tlačítko. Čakaj, stlačme to Aha, 3. no, kto tam ide? Ty či ja? Poď, poď. Poď ty. To čo bolo, Poď tam ti je voda, otvoriť. no. Poď. Ja aj ďalšie ti mám otvoriť. Počkaj, ale kde... Počkaj, hľadám tlačítko. No. Zadusím, otvor mi to rýchle. Iné. Keby to... Ja to nechcem... Však si sa Som vyspal, tak skapal. si to... Aha, už viem. Toto máš tlačiť. Otvorím No, ti a otvor potom mi. rýchlo máme tam prebehnúť. Čakaj ešte raz. To No je choď voda. a ja ti rýchlo. Čo ťa spravilo? No. Rýchle. Neviem, čo sa tam deje. Otvor to. Vieš čo, vymeňme sa. A čo tam robia tie pistóny tu na zemi?
Sa vysúvajú. No. Tunak, poď mi to stlačiť, ja idem teraz. Tunak je jedno tlačítko, ešte tu je nejaké tlačítko, na ktoré sa postavíš. Tam na druhej strane. Tuto. Ešte jedno, kde je? Tu je potom ešte jedno tlačítko. Daj. No, Na to otvor. sa máme postaviť naraz tedy. No. No, som. Ty vnútri? Aj, mi to laglo. No, treba. Dobre, idem hore. Som tu hore, no. Otvorilo sa to? Poď teraz to klikneme naraz. Počkaj, ale ja neviem, kde Tri. si. 2, 1. Počkaj, musím zistiť, kde som. Skús tlačiť nejaké tlačítko. Ne, musíme ísť znova. Bo toto mi tu master. Ešte raz nie. Čakaj, Poď ešte skúsim ja. raz. No, pusti. A idem hore. Som tam. Si tam? Teraz čo? Čakaj, kliknem. Nie, Pustil sa to čo? počkej, stlač to, niečo. Tu hore sa nič nestalo. Počkaj, možno to mám takto. Teraz? Aha, ja už chápem. No, musím to rýchlo dať. No, dal som to. Ja aj to mám celé akože dať. A teraz čo? Ne. Počkaj, Je ja tam to musím dať. Ah, Aj to dám. Nie, musím sa dostať na čo sa druhú tam stranu. vysúva? Nič nerob. Vidíš, plávem. No, ale som tam. Nie, teraz ja tlačím tlačítko. Môžem to pustiť? Mali by sa ti otvoriť dvere. No. Ale hen tam, ty debil. Rovno tam choď. Kde? Jaj? No, Stlačil som. stlač. Aha, tak ešte toto musím asi Sa preskakať. neotvorilo. Tak počkaj. Čakaj, chod, stoj tam. Stoj. Čo sa stane teraz? Niečo, nejaké pistóny sa otvoria. Voda sa toto začne liať. Mám to takto nehať? Kde sa leje voda? Tuto, predo mnou priamo. Sa leje voda z Aha. Vidíš? A ja tam mám asi znova ísť. To je jedno, takto. Čakaj, ty máš ísť. No už som tam, ticho buď. Už som Skús tam. prezmapovať. Už som tam, kde som mal byť. OK. No pusti. Teraz môžem to pustiť už? No teraz mi otvor tie dvere. Tu nad som za sklom. Aha, tu sa... A teraz si to máš spraviť. Poď sem, zasa k tým dverám. No teraz si to musíš prespraviť. No. No choď. No, idem hore. Pustil som. Pusti. Ja aj som tu. Pusti. Som tu pri Máš tebe. dvere otvorené. No, máš ich otvorené. Mám ich? Chod späť dole. Mám tam ísť? Ja nie, Mám choď skočiť hore. z tejto dole. Hore chod. No teraz to preplávaj. No, Preplávaj to. Celé to preplávaj. kam takto? Nechápem, na čo sú... Poď sem. Erik. Tu som v týchto dverách. Si. Nie, tu som, si dať ježiš, ty si game mode? taký blbý. No, tu som ti otvoril dvere. No, čo tu? Teraz tu mám ísť. Skúsime tuto. Au. Tak vieš čo, otvor mi to, ja to zase preplávam. A ty pôjdeš potom tými dverami. Hej, Ty mi to? Tuto, čo sú otvorené? potom uvidíme.
A čo tam mám urobiť? Au. No? Teraz skúsim ísť na tú druhú stranu. Není to najľahšie. No som tu. Teraz klikni to. Nič sa nestalo, dobre. Čakaj, skúsime to naraz kliknúť. 3, 2, 1, teraz. Nie. Stalo sa niečo? Počkaj, ja skúsim toto preskákať. Teraz môžeš preplávať hore. Som ti vysunul vodu. Skúsim ísť úplne hore. No ma zaujíma, čo tam bude. Počkaj, nepúšťaj. Môžem Hore pustiť. nič není. No pusti. Teraz zajdem sem donútra. Počkaj, skúsim to čo. No to som sú tu. dvere. No poď. Kde si? Tu. Tunak sa Čakaj, čo vysunuli sa henty vysunuli? dvere. No. Tak tam mám ísť ja teraz. Á, teraz to má celé ty preplávať. No, Preplávaj to. Pustil som. A choď Čakaj, hore pusti. a preplávaj to. no. Hej, no pozri A sa kam? hore. Tam isté, ak si bol ty? Preplávaj hore a pozri sa. Choď plávaj rovno. Kde si? Otvor mi to. Do prdele. Kde si? Ja to nechápem, Erik. Ježiš, ty si to zase dosral. Ježiš Mária. Ešte ja to kašlem. Tu bude koláč. Tvoj koláč. Či? Máš rádlo? Máš pos. Díky. Devätnásť, dúfam, že ich bude iba 20. Čo to fakt? Čo to buchlo? Čo som videl? Šestky. How much wood? Tak tomu to nechám. Wood hook? Čo? Tam sa postav. Čo? Počkaj, na toto vstúpi. 3, 2, 1. Čo keď čo vypadnú? Vypla sa voda. Počkaj, jaj, tu je vlna. Postav sa sem. No. Tu sa postav. Tu sa postav. Tu sa postav. Jaj. Drž to. Som dole a teraz tu je nejaký gombík. Niečo sa ti otvorilo, že? Počkaj, Áno, čestky.
Toto zase dalo. Však Teraz sa vyťahni z nich čestky veci. zatvorili. Bože. Čakaj, ale však si ich zatvoril. Tuto nič není. Asi drevo treba. Alebo to vyrastie a my sa tam dostaneme hore. Alebo čo? Nie, vyťahni z nich Mám veci. tie čestky rozbiť? Je tam niečo? Čo máš? A mám. Ty? Čo má? Dobre, tak Mám teraz z tej sadeník druhej 12 strany. Tam by mali byť kosti, podľa mňa. Nie, ty... Čakaj, dropnem ti to. Tam choď. Postav sa. Postavím. No, choď po veci. Čo to prepaliva? Mám. No. Tak tam na... Tak mi dajte veci. Prášok ne. Prášok ne. No ešte ten strom. Kde? No máš. Čo? Ja som ti ho dával. Nedá, hej, to by som ho mal v inventári, že? Som ti ho dal. Ešte. Iš, čo robíš? How much would cold a wood hook if wood hook bla bla bla. Nechápem. Čakaj, teraz si spracujeme drevo a vyjumpujeme tam. Máme na to skočiť 3, 2, 1, no. Prešli sme to. No vonku niečo vybuchuje stále. Asi TNT mobov som zakázal Creepery. spawnovať. Čo? Zahoď to. Redstone mi sem padli asi.
OMG. Asi meteority padajú. No počkej, poďme tam. Možno hej v tejto novej verzii. Rozbili dačo? Tie veci. Rozbili. Však ja sem. Čo? Dobre, tak poď, ideme preč. Všetko. Torty tam sú. Poď. To boli krypteči. Asi sme to spravili, Torty. keď sú tu torty. Tak ale čakaj, čo je tuto? Chcem túto budovu skús prebúrať, čo tam je. Tu je nejaký megastrom. OMG. Dám si kryptiv. No dobré, tam. Tam sme sa mali, Nie, no to bol mali sme koniec. sa tam nejako dostať, no. Pretože ten strom je hneď vedľa. Aha, Čo bolo v, lebo sleduj, ten strom je hneď čo vedľa. bolo v čestke? Nič nebolo. Čo bolo v čestke? Sme sa nejako mali dostať na ten strom a počkaj, čo tu je písané? Temple Počkaj, of, poviem, čo neviem tu. čo. No. Kde si? Tu je ďalšia cesta. Táto všetko Čestky, v ktorých nič povybuchovalo. není. Aha, nie, tak to nebol koniec mapy. Sleduj, tu nog ešte bolo. Niečo. Kde si? Neviem. Čo tu povybuchovalo? Alarm. Toto čo je? Proste sa No. dosrala mapka, no. Pochybujem. Alebo Dobre, to tak poď k tým malo tortám. byť. Alebo stredko na budove. Kde sú? Takže... Vieš, čo máš povedať. My sa s vami lúčime, Nepokazila sa že podľa sa mňa. nám pokazila mapka. A ešte budeme natáčať ďalšie videá. Tak, bye bye. Tak. Čaute.